Pýtal som sa mojej duše, či schová sa pod vankúše. V tom jedinom mieste v byte, tam sa nám dali a všetky páry pusu okamžite. Chcem to vidieť, ste monitorovaní. Ďakujeme krásne. Ďakujeme. No bolo nám povedané, že hráme v areáli bývalej záhradníckej školy. Je to tak? No, my sme si dodnes mysleli, že v rámci Brna existuje iba Vaňkovka. Tak už máme druhý veľký element brnecký, a to je areál záhradníckej školy. Dobre, aby nebalo, že nemáme aj pre túto tematiku pesničku, máme nádhernú environmentálna pieseň Stromy. Pýtal som sa listov stromov, ako dlho rastú. Vraj tak dlho, ako ľudia, ty tam a ja zas. Dámy a páni, náš Ivan, dúfam, že ťa nevyplašia moje metafory. Myslím, že nikto iný s tebou takto nehovorí. Snažím sa len, aby ďalší návštev nebol o tom istom. Môžeš tu osať pokojiť. A to je dôvod, prečo ľudí prirovnávam listom. Domnievam sa, že v prekvapeniach spočíva istá sila. Bol by som rád, keby si ma v Košiciach navštívila. Za každým dom urobme pár prekvapení. Vidím to ľahké, my sme parfait a ja odvolení. Za každým dom, veď každý deň nemusí byť každý. Ja len dúfam, že to bude navždy. Brňáci na nohy. Ďakujeme. Nám bolo povedané, keď nás tu lákali hrať, že poďte hrať, je to prvý ročník festivalu Lány, že to bude veľká vec do budúcna, že Pepsi Siget maďarský skape kvôli tomu, že tu budeme všetci chodiť. Ale po jasné, pri takýchto veľkých udalostiach aj my chceme byť. A bolo nám povedané, že dnes večer je v Brne asi 3 alebo 4 festivaly, ale že na tento, práve na tento chodia VIP. Je to tak? Ďakujem. Pokojne sa tešte, takýchto lichôčik mám v talóne asi 10.
Dobre, aby sme vedeli, že ktorá mestská časť to vychytá najlepšie. Kráľovo pole? To ste všetci oddiel. Moment, tak schválne. Ruky hore iba tých, čo hodím. Kráľovo pole? 7. Tam je zákaz vychádzania po 9, čo? Dobre. Černé pole? 1. A to som si myslel, že Kráľové pole je... toto. Bohunice? Už viem, kto rozdáva karty dneska večer. Lány? To sú nútene odídení študenti z tohoto areálu. Dobre, ideme do High Society, centru mesta. Nazdar. Jak sa cítite na venkovie? No dobre, aby sme vedeli, pre koho hráme. Hráme Hľadám, poďme. Chcel som s tebou tak ležať v záhrade, no prišiel poštár a dal mi odkaz, že som na rade. Nápis hľadať, o čo ti tu chýba, že vraj musím